Život s ortuťou a bolesťou. Rozhodol som sa podeliť o svoj príbeh. Žijem takmer 6 dekád s ortuťou v tele. Prečo vznikol tento materiál? Pretože chcem, aby to, čo som prežil, malo nejaký zmysel a mohlo byť niekomu na úžitok. Ako vznikol? Kvôli následkom ortuti v mozgu pri písaní prehadzujem písmenká v texte a občas v reči a pamäť mi už často vynecháva. Na všetko si naraz nespomeniem. Sformoval som preto svoje spomienky do uceleného rozhovoru s pomocou umelej inteligencie, ktorá moje myšlienky usporiadala. Nie je to zďaleka všetko, ale je to tá podstatná časť. Nerobím nikomu reklamu, nič nepropagujem a v súvislosti s informáciami tu obsiahnutými nič nepredávam. Vzhľadom k tomu, že sa chcem vyhnúť povrchným komentárom či debatám, budú komentáre monitorované a možno budem odpovedať s oneskorením. Ako sa človek narodí s ortuťou? Hovorili ste, že žijete s masívnou záťažou ortuti už celých 6 dekád a s ortuťou ste sa doslova narodili. Ako sa niečo také vôbec stane? Moja mama pracovala v minulom storočí ako zubná sestra. V 50. až 70. rokoch bolo úplne bežnou, no z dnešného pohľadu šialene toxickou praxou, že sestry miešali amalgám na plomby ručne. Mali na to síce jelenicové handričky, no mama mi až na sklonku života povedala, že amalgám miešala priamo v dlani. Miešala tekutú ortuť, pričom sa tento jed vstrebával cez kožu a plúca priamo do tela. Keď som sa to dozvedel, potvrdil sa mi posledný kúsok skladačky a všetko, čo sa zdalo nepochopiteľné a čomu som nerozumel, začalo dávať zmysel. Podľa zahraničných lekárov, toxikológov, najstaršie dieťa matky z nej cez placentu odoberie až 60% ortuti. K tomu som mal počas života viac ako 10 amalgámových plomb, ktoré mi najmenej dvakrát vymieniali. V detstve som sa hral s tekutou ortuťou z rozbitých teplomerov a neskôr v dospelosti som bol pri rozbitých žiarivkách. Kedy ste si uvedomili, že vaše telo nefunguje tak ako telá ostatných detí? V detstve. Ale začalo to už po narodení. Ako dvojmesačného ma hospitalizovali v nemocnici kvôli neobjasneným problémom s nožičkami. V detstve som mával bolesti a zápaly v nohách, ktoré nevedeli lekári diagnostikovať. Keď som mal asi 8 alebo 9 rokov, išiel som s chlapcami hrať futbal. Po futbale, keď som vychladol, prišli také bolesti a stuhnutia, že som sa doma dokázal len plaziť po zemi. Po pár pokusoch, to bol začiatok i koniec futbalu v mojom živote. Mama so mnou začala chodiť po lekároch, no tí boli bezradní. Od detstva som mal problémy s trávením. Že to súviselo s pankreasom, mi zistila gastroenterologička až po 30-tke. Celé detstvo a dospelosť som však netušil, aké to všetko má dôvody. Veľa súvislostí som pochopil až okolo 50-tky. Spomínali ste, že v dospievaní tie stavy prerástli do niečoho, čo ste opísali ako tornádo. Čo presne sa vo vašom tele dialo? Už od detstva mi bývalo často zlé, navracanie po jedle a takmer pravidelne po nedeľnom obede alebo večeri, keď som zjedol klasickú slovenskú stravu. Mama mi vtedy ako dieťaťu pravidelne rozotierala čemer. No od puberty u mňa začali záchvaty, ktoré ma potom sprevádzali skoro celý život. Ako takéto záchvaty vyzerali v praxi? Ten záchvat obnášal dočasnú stratu videnia, trpnutie tváre, jazyka, zubov a rúk od pôstov až po lakte. Počas toho som nevedel rozprávať, alebo písať, prehadzoval som písmenká. Keď som zistil, že moja reč je v tom stave skomolená, vždy som sa počas tých stavov snažil vyhýbať ľuďom. Až na to, že som to zistil v škole pred tabuľou. Potom nastúpili také nepredstaviteľné bolesti hlavy, že vyvolávali vracanie, a celé to končilo v hlbokých depresiách z vyčerpania mozgu. Bolo to, ako by sa mojím mozgom prehnalo tornádo a zanechalo ma úplne spustošeného. Do normálu som sa dostával 2-3 dní, väčšinou som to prespal na diazepame. Lekári mali podozrenie na nádor v hlave. Keď po rokoch vyšetrovaní nič nenašli, asi po 10 rokoch to uzavreli s jednoduchou nálepkou – migrény. Nemám kvôli tomu vodičský preukaz a zažíval som veľa problémov v škole, práci i v bežnom živote. Najhoršie bolo, že mi nič na to nepomáhalo a to som vyskúšal všetko, čo lekárov len napadlo.
Po vojne sa raz jednej mladej neskúsenej sestričke podaril husársky kúsok, nevedomky mi na príkaz lekárky pichla Seduxen s magnéziom. Až na to, že obe zmiešala do jednej striekačky. Zviezol som sa k zemi a ona bola z toho vystrašená, ale ja som konečne pocítil, že niečo na to zabralo. Vtedy som sa naučil pichať si ich sám. Neskôr, keď som ich mal extrémne silné, pichávali mi magnézium do žily. Ako to ovplyvnilo vaše bežné fungovanie? Na strednej škole som sa nevedel učiť, kvôli zlým známkam som prepadal. V dospelosti ma tie záchvaty zásadne obmedzovali v práci aj v živote. O mnoho rokov neskôr to prešlo do štádia, kedy som stál v kuchyni, pozeral som na tanier alebo lyžičku a nevedel som si spomenúť na ich názvy. Pozeral som sa na predmety, ktoré som používal celý život a nevedel som si spomenúť, ako sa volajú, a to aj po chvíli. Predchádzali tomu roky, kedy som sa budil 5 až 6 krát za noc mokrý ako myš a roky som mával opakované angíny a zápaly priedušiek. Pri jednom takom zápale priedušiek som po asi 3-hodinovom kašli skončil v stave, kedy som sa už nevládal od vyčerpania ani nadýchnuť, s obrovskou bolesťou hlavy, hrudníka a brušných svalov. Keď som sa dozvedel o tom, že by to mohlo všetko mať súvis s plombami, neveril som tomu. Mama robila celý život v tom prostredí a tiež veľa ďalších jej kolegýň, ktoré som poznal a o nikom som nikdy nepočul, že by mal s tým spojené nejaké zdravotné problémy. Potom som čítal články ľudí, ktorí mali podobné problémy, ako ja, a prišlo mi to neuveriteľné. Dokonca som mal podozrenie, že si to tí ľudia vymysleli alebo mali skôr psychické problémy. Keď potom v neskoršom veku prichádzali moje vlastné výpadky pamäte, začal som si uvedomovať, že to nie je normálne. To bolo podnetom, že som to začal brať vážne, zaujímať sa o to a študovať, a nakoniec som pochopil, že to súvisí s ortuťou. Ale na Slovensku vás na chronickú záťaž s ortuťou nikto nevyšetrí. Aspoň v tých časoch som nenašiel. Boj s amalgámom a vlastný protokol. Ako prebiehalo samotné odstraňovanie amalgámu z úst? Pomohli vám v tom lekári? Postupne som navštívil 3 rôznych zubných lekárov. Chcel som od nich, aby mi plomby vybrali bezpečne, za použitia koferdamu. Hovorili však, že amalgám vôbec neškodí. Nakoniec sa mi podarilo nájsť zubnú ambulanciu, kde používali aj koferdam, aj odsávanie počas odvrtávania plomb. Dával som si vybrať naraz 4 plomby, čo bolo s koferdamom dosť náročné. Dovolili mi však otvorené zuby počas zákroku vyplachovať roztokom DMS-a. Tým sa uvoľnená ortuť neutralizovala priamo v ústach. Tuovalo to potom ešte dlho, kým tie najhoršie problémy, vrátane výpadkov pamäte, začali postupne aspoň čiastočne ustupovať. Skúšali ste po vyvantaný plomb pokračovať chemickej detoxikácii? Chcel som to skúsiť, no užitie tobolky DMS sa mi jasne ukázalo, že moje telo by to nezvládlo. Prišlo mi tak zlé, že som musel poprosiť odvoz domov. Skúšal som to znovu a znovu mi bolo špatne. Dodnes som žiadny plný chemický detox neabsolvoval. Myslím, že bez lekárskeho dohľadu a v stave, v akom je moje telo, by to bolo riziko. Namiesto toho som prešiel na tichý, dlhodobý prírodný protokol. Bral som dlhodobo zeolit a kremíkový gél, dopĺňam si minerály, B vitamíny a dnes ešte beriem chlorelu. Čo je však dôležitejšie? Posledné roky preventívne jem para orechy. Obsahujú veľa selénu, ktorý sa v mozgu natrvalo zlúči s ortuťou, ktorá potom už nie je aktívna. Odkedy ich jem pravidelne, tie záchvaty ustali. Sám sebe lekárom. V 17 rokoch vás tieto problémy doviedli až k pokusu o samovraždu a v zápätí na to vás poslali na vojnu. Ako ste to zvládli? Dali mi len 1 rok odklad, no bol tu socializmus a ten výnimky nerobil. Ak nechýbala ruka alebo noha, musel každý na vojnu. Ale na vojne mi to uznali a i keď ma neposlali domov ako iných, oslobodili ma aspoň čiastočne, takže vojnu som prežil relatívne dobre, oproti tomu, čím som prechádzal v neskorších rokoch. Na druhej strane mi tam vojna dorazila zdravie inak. Musel som fungovať a slúžiť chorý, aj v horúčke. A keď som sa vrátil z vojny späť do civilu, môj tráviaci systém bol v stave, že som nebol schopný sa ani najesť. Moja obvodná lekárka mi otvorene povedala, že mi nevie pomôcť,
a poradila mi, aby som skúsil nejakú diétu. Odvtedy sa začal môj celoživotný boj pod heslom Sám sebe lekárom. Skúšal som rôzne diéty, až kým som neprešiel na vegetariánsku. Radikálne som vylúčil bielu múku a rafinovaný cukor, ktorý som najskôr obmedzil alebo nahrádzal inými sladidlami, neskôr nahradil panelou. To je jediné sladidlo, ktoré mi nespôsobuje problémy. Spočiatku to však nebolo také jednoduché, pretože som stovkykrát neodolal a ponúkaný zákusok alebo jedlo som znovu zjedol s tým, že veď ten kúsok môžem, snáď mi zase nebude zle. Mnoho desiatok krát som potom v noci chválil Dávida, kým som si vypestoval silnú vôľu odmietnúť jedlá s bielým cukrom a múkou. Tiež som časom zistil, že sa tomu dalo trochu pomôcť celozrnný pečivom alebo chlebom. Naučil som sa, že potrebujem doplňať vitamíny skupiny BE, ktoré mi pomáhali. Už roky si pečiem vlastný celozrnný chlieb a varím si sám. Nejem množstvo jedál, ktoré jedia iní. Súčasťou toho bola a dodnes je aj alergia, ktorú mi diagnostikovali po vojne. V 30-ke som píjaval pol litra surovej miakvovej šťavy denne, no dnes mi kvôli rozvrátenej imunite okamžite obarí huadlo a spôsobí plus gíre. Podobne aj iné ovocie alebo zelenina. Moje trávenie je tak obmedzené, že kým v dospelosti som mal 67 kg, dnes vážim 50 kg aj s topánkami. Celé roky som chodil po lekároch, ale jedného dňa ma to prestalo baviť, pretože som pochopil, že je to len strata času. Začal som sa učiť, ako si pomôcť sám. Už roky som bez lekárov úplne. Žiadne lieky, žiadne antibiotiká, aj rany si ošetrujem sám, dokonca aj vtedy, keď bolo treba zašiť ranu, keď som si presekol šľachu. Naučil som sa, čo pomáha na ktorý problém z prírodných alternatívnych prostriedkov. Ak príde niečo nové, čo ešte neviem, budem hľadať informácie, zase sa učiť a prosiť Boha o múdrosť a pomoc. Aká je vaša každodenná realita dnes a s akými prejavmi tela musíte bojovať? Nemám prácu viac ako 25 rokov. Nemám sociálnu podporu, ani invalidný dôchodok a dokonca ani žiadne úradné papiere na to, že mám v sebe ortuť. Mám za sebou len stovky reálne prežitých zdravotných problémov. I keď po vybratí plom sa pamäť trochu spamätala, stále mám problém s krátkodobou pamäťou. Neviem si zapamätať mená ľudí, čísla a všetko si musím písať. Moja imunita je na dne. Prechod z horúčavy v lete do chladu mi spôsobuje opakované prechladnutia, ktoré potom prispievajú k zápalovým procesom. Zápaly mi postupne úplne rozložili ramená a koleno. Pri zápaloch ramien som prežíval 2 mesiace šialených bolestí, z ktorých mi bolo až na vracanie, pretože som nebral žiadne lieky proti bolesti. Celý rok som nemohol vôbec zdvihnúť ruky a sám si umyť chôbát. Kvôli kolenu som 2 mesiace nedokázal zájsť do obchodu. Po magnetickej rezonancii ramena mi povedali, že ramená treba operovať. Keď som sa však chcel objednať k primárovi, sestrička zaprela, že by takéto prípady operoval. Dnes som tomu celkom rád. Asi to tak bolo lepšie s prihliadnutím na to, ako by som reagoval na operáciu a medikamenty. Keď akútne bolesti ustali, pokračovali len miernejšie, ešte dlhé mesiace. Po pol storočí som sa musel učiť, ako sa vyspať, pretože tie bolesti v ramenách to nedovoľovali. Musel som si nájsť špeciálnu polohu, ako sa uložiť, aby som vôbec zaspal. Keď bolesti trochu ustali, každé ráno, ešte v leže na posteli, som ruky zdvíhal tam, kam to išlo bez bolesti. Každý deň o milimeter. Asi po roku ramená prestali bolieť a začali fungovať. Dnes urobím kliky, zhyby aj drepy, s kolenom, ktoré som rok nezohol. No každé leto sa mi zápaly spúšťajú na novo. Sedím v 30-stupňovej horúčave a mám akútny zápal, ktorý postihuje srdce alebo aj huadlo. Mávam pravidelne totálne zmrznuté nohy od rána do večera, ktoré sa začnú rozmrazovať až po 3. kilometri chôdze alebo v posteli na termofore po hodine. Často som si ich doslova pripálil, pretože som necítil teplo. A kým nerozmrznú, nemôžem zaspať. Práve z týchto neustále zmrznutých nôh ma prepadávajú depresie. Pod pojmom depresia si však človek hneď predstaví psychicky chorého človeka. U mňa to neboli psychické veci. Prichádzali ako priama reakcia tela na ten neustály chlad v končatinách a vedomie,
že musím zase len bezmocne čakať, kým to prejde. Každý prechod z tepla do chladu znamená prechladnutie. Prechladnem aj každý druhý deň, ak si nedám pozor, alebo sa zabudnem a nechám v lete v noci otvorené okno, ak je chladnejšie. Po prechladnutí mi to chytí sódce, ktoré sa z toho dostáva 4 až 5 dní. Kardiologička mi po dvojmesačnom čakaní na termín povedala, že sódce je zdravé, no keď som jej opísal, že sa pri prechladnutí zadýcham aj pri telefonovaní, odbila ma, že by som musel prísť v tom stave. Chcel som, ale nechcela ma už objednať. Posledné roky preto v lete kvôli klimatizácii nechodím skoro vôbec do obchodov. Ak mi niekto občas niečo kúpi, tak áno, ak nie, jem len to, čo mám doma. Kvôli alergii nemôžem a hlavne neriskujem kopu potravín, pretože mi to nestojí za ďalšie problémy. K tomu sa pridávajú ďalšie stavy, ktoré človeku znejú ako čisté sci-fi. Pri písaní pletiem písmenká, hlava občas na večer úplne vypovie službu alebo sa mi točí. Často zažívam pocity, ako by po mne, alebo mi pod kožou liezli chrobáky alebo mušky, ktoré v skutočnosti neexistujú. V minulosti som mával v hlave vystreľovacie bolesti, akoby skraty. Objavili sa aj problémy so zrakom. Očná lekárka mi po vyšetrení predpísala dioptrické okuliare, no zistila u mňa diagnózu typu horor dysfunkcia. Nepamätám si ako ďalej. Môj mozog a zrakové centrum skrátka nedokážu správne spojiť a spracovať obraz z oboch očí naraz s okuliarmi. Keď som si okuliare nasadil, okamžite sa mi roztočila hlava. Dodnes preto nemôžem nosiť okuliare, aké by som skutočne potreboval. A vyzerá to tak, že toto leto zápal postihuje oči. Netečie mi z nosa, keď prechladnem, ale pokaždé, keď začnem jesť, takže k jedlu potrebujem vreckovku. V noci sa nepotím, ani keď je 30 stupňov, za to sa spotím, keď sa ochladí. Aj v lete spím pod pérovým paplónom, pretože často počas noci prechladnem. Nemám príznaky prechladnutia ako iní, ale zistím to, až keď už zápal chytí sódce, alebo až keď sa zadýchavam. Nespavosť je asi tým najmenším a najmenej bolestivým problémom, ale spúšťa nefunkčnosť trávenia. Na jeseň a začiatkom zimy spávam ako medveď, niekedy 10 aj 12 hodín. Aby som prežil a tvmil všetky tie zápaly, pomáha mi lipozomálny kurkumín a vysoké dávky vitamínu C v nekyslej forme. Na každý zdravotný problém som musel miesto liekov hľadať prírodné prostriedky. Duchovný rozmer a 4 genetické faktory. Váš príbeh má však aj duchovný rozmer. Hovoríte, že bez Boha by ste tu už neboli. Nenarodil som sa ako veriaci človek. V mladosti som bol zatiahnutý do temnoty. Mal som nadprirodzené schopnosti, ktoré pochádzali od démonov. Keď som našiel pravdu písma, pomáhal som iným dostať sa von z ezoteriky. Viera mi pomáhala zvládať ťažké situácie a tiež som mnohokrát prosil o rady, múdrosť a pomoc. Som presvedčený, že som ju mnohokrát aj dostal. A vďaka tomu som to s jeho pomocou zvládal. Dnes som bez akéhokoľvek príjmu, sociálky či invalidného dôchodku, no napriek tomu som v pokoji. Musí každý človek prežívať takéto útrapy, ak sa dostane do kontaktu s ortuťou? Určite nie. A toto chcem zdôrazniť, aby môj príbeh nevzbudil paniku. Nie každý musí mať takéto fatálne problémy. Musel som sa za tie roky vzdelávať, hľadať a čítať, aby som tomu celému porozumel. Zahraniční lekári, ktorí sa špecializujú na detox ťažkých kovov, objasňujú, že to, či je naše telo schopné úspešne detoxikovať ťažké kovy, závisí od 4 základných faktorov našej genetiky. Pový gén APOE. Tento gén riadi transport tukov a čistenie mozgu. Ľudia, ktorí zdedia variant APOE4, majú v mozgu menej sírnych skupín. Ortuť sa v ich nervovej sústave pevne uzamkne a telo ju nevie prirodzene vyviesť von. Ja som si pomohol spomínaným selénom v paraorechoch. Druhá skupina génov GST. Tieto gény riadia fázu 2 detoxikácie v pečeni. Vyrábajú a pripájajú glutatión, hlavný telesný antioxidant, na molekuly ťažkých kovov, čím ich označia, aby ich telo mohlo vylúčiť žáčou a stolicou. Ak sú tieto gény mutované, filter nefunguje a kovy zostávajú v tele. Tretí proces metylácie a gén MTHFR.
Metylácia je základný biochemický motor buniek, ktorý premieňa B vitamíny a dodáva energiu na tvorbu samotného glutatiónu. Ak máte mutáciu v géne MTHFR, vaša schopnosť čistiť bunky od ťažkých kovov dramaticky klesá, čo vedie k chronickým zápalom. Štvrtý, bunková antioxidačná obrana. Tieto gény chránia energetické centrá buniek pred oxidačným stresom, ktorý ortuť masívne vyvoláva. Ak chýba táto ochrana, bunky odumierajú a vznikajú deštruktívne, putujúce zápaly v kyboch a orgánoch. Podľa toho, ako máte tieto 4 genetické piliere od prírody funkčné, podľa toho vaše telo detoxikáciu zvláda alebo nezvláda. Ja som mal buď genetickú smolu, alebo v tom hrala rolu masívna ortuťová záťaž od narodenia, či očkovania v detstve. Nemal som tú genetiku priamo vyšetrenú, nie som lekár a neviem presne, čo z toho hralo dominantnú rolu. Na druhej strane chcem varovať pred opačným extrémom, pred podceňovaním a prípadnými názormi, že môj príbeh je len jeden prípad zo 100 000, ktorý sa nikoho iného netýka. Ak pochybujete o tom, čo dokáže ortuť z jednej rozbitej žiarivky, vyhľadajte si investigatívny dokument, ktorý kedysi bežal aj v našej slovenskej televízii pod názvom Žiarivky. Úsporné, ale nebezpečné. V tomto filme je detailne zdokumentovaný prípad nemeckej rodiny, kde sa v detskej izbe malého chlapca rozbila úsporná žiarovka. Dieťa v priebehu krátkeho času kompletne stratilo vlasy a utrpelo vážne poškodenie nervovej sústavy. Tento dokument jasne dokázal, že akútna otrava ortuťou v domácnostiach nie je mýtus. Na Slovensku som nenašiel lekárov, ktorí by s tým mali reálne skúsenosti, o špeciálnych vyšetreniach ani nehovorím. Aj preto som roky bez práce, bez invalidného dôchodku a bez sociálky, ale vďaka jeho pomoci som stále tu. Nie sú tu popísané všetky peripetie, ktorými som prešiel a stále prechádzam, no možno to bude niekomu na úžitok. A kto vie, možno sa nájde niekto, kto poradí v niečom i mne. Nie som lekár, a preto nemôžem odborne nikomu radiť, ale môžem úprimne ponúknuť svoje prežité skúsenosti. Ak budem vedieť, v rámci svojich síl a možností odpoviem.